Pondelok sa nie len, že po dlhých týždňoch otvorili brány materských a základných škôl a deti sa dobrovoľne mohli vrátiť späť do kolektívu medzi svojich kamarátov, no hlavne táto povedzme, že naozaj udalosť, na ktorú mnohé deti čakali, sa im naskytla práve v ich veľký sviatok. Oslavovali Medzinárodný deň detí a keďže priaznivý vývoj situácie na Slovensku už umožnil aj hromadné podujatia, v pondelok ešte do 100 ľudí, kultúrna scéna nechcela tento veľký sviatok obísť bez povšimnutia a tak ako po iné roky, aj tento raz deťom pripravila oslavu v podobe veselého kultúrneho programu. Ten prebiehal v Hviezdoslavovom parku a sledovať ste ho mohli aj v priamom prenose našej televízie. Oslavujeme Medzinárodný deň detí. Kultúrna scéna Martin aj v spolupráci s televíziou Turiec. Priamy prenos práve začal, vy ste tu a je tu niekde aj klaun Adino. Poďme ho nájsť. Adino, 2 metre a môžeš ísť na to. Už sa dá normálne hrať? Teraz ešte rozmeriavam, že 2 metre. Hej, aby boli od seba. Rúška už nemusia mať, keď budú 2 metre, ale nepochopím, človeče, že kto má taký veľký zadok. 2-metrový som ešte nevidel. Však ja to nejako zmeriam. Dobre, takto. Takže potiaľ to, milí diváci, môžete dojsť. Ale buďte 2 metre, hej, dajte si pozor na seba, dobre? Takže, vážení priatelia, dnes som si pripravil pre vás koncerto. Koncerto internacionale. Takže, pozor, na taký koncert potrebujeme čo? Hudobný nástroj, stojan na noty a samotné noty. Takže, vážení priatelia, začíname. Holala. Braňo, 6. Tadám. Opa. Jedy babi si. Opa ti. Ha. Je. No, takže, máme stojan, máme noty. Priatelia, teraz... Wow, momentos. Dámy a páni, milí diváci, koncerto začína. Počuli ste? Je to dobré? Nie? Jasné, na to sa hrá ináč. Zabudol som. Nedobré? Klaun Adino zabavil, rozosmiel a potešil nielen prítomné deti, ale úsmev na tvárach nechýbal ani rodičom. Skrátka humorom sa nešetrilo, naopak klaun ho rozdával plným priehrštím a tá radosť sa rozdávala aj chvíľu potom, keď ho vystriedali detskí kamaráti Fifo a Vierka. Ahoj kamaráti, ahoj! Ahojte deti! Ja som Vierka. A Fifo. A prišli sme k vám, lebo vás máme, čo Fifo? Radi. Presne tak. A chýbali ste nám. Chýbali sme aj my? Nepočujeme. Tak chýbali. Super. Jej, ahoj. Fifo. A ruku na to, pretože sme u vás. Nielen online, ale aj tu. V televízii. Tak. Presne tak. Tak poďme, deti, trošku sa rozhýbeme. A ideme na to. Vierka, Fifo, sme dvaja kamaráti, s nami všetko hneď zvládnuť sa dá. Tak poď rýchlo s nami do rozprávky, objavíme spolu aj zázrak sám. Všetky čísla, ručky hore, po poradí. I tu jedno za druhým. A teraz aj vy doma? A na hlas? Ani jedno. Nám nevzali, na žiadne nezabudli. Teraz sa otočte do kamery, deťom, a spievajte. A poďme a spievame. Všetky čísla pekne do poradí. I tu jedno za druhým. Za druhým. A veríme, že sa čoskoro zase niekde uvidíme. A teraz už nič iné nám nepozostáva, len sa rozlúčiť. Tak, deti, majte sa krásne. Ahoj. A niekedy ahoj. Na budúce. Ahoj. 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 Ahoj, kamaráti. Ahoj, ahoj, ahoj. Ahoj.